Ak ste živnostník a plánujete získať hypotéku v roku 2026, toto video je určené práve pre vás. Pre zjednodušenie musím uviesť, že ide o živnostníkov, ktorí si uplatňujú v daňovom priznaní paušálne výdavky. Pokiaľ fakturujete pravidelne na základe mandátnej zmluvy, banka váš príjem bude posudzovať oveľa lepšie, ako keď ste živnostník, ktorý pracuje na zákazky a sem tam niečo vyfakturuje. Každá banka posudzuje váš príjem inak. Jedno, čo však majú spoločné, je, že každá banka vyžaduje daňové priznanie. Bez daňového priznania neviete požiadať o hypotéku. Ďalšia dôležitá vec je, ako dlho ste podnikali v zdaňovacom období. Pokiaľ ste podnikali menej ako 6 mesiacov, na hypotéku v budúcom roku môžete zabudnúť. Naopak, ak podnikáte dlhšie a napríklad v roku 2024 sa vám darilo viac, ako je to v roku 2025, banky vám vedia uznať príjem za rok 2024 ešte do marca 2026. Tak sa poponáhľajte. Teraz poďme k tomu výpočtu. Banky na základe daňového priznania vedia uplatniť dva spôsoby výpočtu. Buď sa pozerajú na to, aký vykazujete zisk alebo výsledok hospodárenia a zjednodušene ho videlia 12 a toto je váš príjem. A čo sa vám viac oplatí, je, ak banka posudzuje váš príjem ako percento obratu. Toto percento obratu sa pohybuje okolo 50, 60, niekde dokonca 70%. Žiadna banka na Slovensku vám však neuzná 100% obratu ako príjem. Percentá závisia od druhu podnikania, od toho, či máte mandátnu zmluvu a ako som už spomenula, či máte paušálne výdavky. Ak ste napríklad živnostník, ktorý pracuje v oblasti IT a má zmluvu s odberateľom, sú banky, ktoré vám vedia uznať 60 a dokonca až 70% obratu. Ale nie je to všetko o príjme. Veľmi dôležitá je aj druhá strana. A to účel úveru. Je iné, či žiadate o hypotéku na kúpu, výstavbu alebo o bezúčelový úver. Sú banky, ktoré vám síce uznajú vyšší príjem, ale zároveň vám napríklad skrátia splatnosť pri bezúčelovom úvere. Týchto kombinácií účelu úveru, druhu nehnuteľností, vášho príjmu, predmetu podnikania a tak ďalej je veľmi veľa. A práve preto vo vašom prípade absolútne odporúčam kontaktovať finančného poradcu a ideálne takého, ktorý spolupracuje so všetkými bankami na Slovensku. V prípade, ak si nie ste istí, akú výšku obratu vám uzná banka ako príjem, neváhajte ma kontaktovať. Som tu pre vás.